Počúvajte, no dúfam, že neodbočím veľmi, keď sa vrátim k dušičkám, hej, pri tejto téme si myslím, že až tak zle to nebude. Išla som samozrejme veď nedávno v podstate na cintorín pri krematóriu s kyticou, so sviečkou. A ako som odbočila z hlavnej cesty už do toho kopca, kde je ten cintorín, tak už tam stáli policajti, regulovali to celé. Tak ma zastavil, dala som teda dole okienko, on sa tak pozrel, jej, pani Vacvalová, tam už ani nechoďte, tam je už plno. Tak som rada, že som tu. Nešla som tam, dobre. Ešte by si sa tam zmestila. Olga je tá kamarátka. V každom prípade Olga by ti to dopriala. Eni, ale ty máš aké auto, keď takto sťahuješ ešte okienko? Ale vidíš, to je ten blbý reflex, nie? Že človek si na niečom... Ja som počul taký dušičkový... Ja som myslela kľuku na štartovanie. Ja počul som taký dušičkový vtip, tak ide jeden pán, to je prehnal s alkoholom a keď sa vracal domov, tak už nevládal dojsť, tak bol po ceste cintorín, tak si tam ľahol a vyspal tú najhoršiu opicu a keď sa zobudil, už bolo tak prítmie a zbadal, že tam hrobár kope hrob. Tak si pomyslel, a čo keby som ho vystrašil? Tak prišiel za ním a hrobár nič. Tak sa hrobár nič, tak spravil. Tuto nie je žiadna sranda, na tom cintoríne idem preč. A už chytil kľučku bránky, že odchádza, keď dostal od toho hrobára lopatou po hlavu. A jak ležal na zemi, hrobár mu hovoril, 1000-krát som vám to hovoril. Prechádzať sa, nech sa páči. Strašiť niekoho, nech sa páči. Ale s cintorínami odchádzať nebudem. Ďakujem.